Čaute ľudia, dneska vás vítam po dlhej dobe pri novom videu. Si mohli všimnúť, že čo to bude za hru, bude to Real Racing 3. Virtus presne závodí, že je Formula 1, takže padím Ferrari. Máte sa na čo tešiť. No, takže F1. A to je taká otázka, že čo budem, že akú sezónu si dáme. Ja znam 2024. 2024 je dobrá. Tá je dobrá. No, len počkajte. Musí sa nám ešte načítať. Neznášam tieto loadingy. Neznášam ich. Pomoc, už poď. No, asi dostrihneme. No, ešte 20% musíme počkať. Ja sa zase vám ozve 60%, už len 10%. Musíme počkať. 71, poď, 72, 75, 76, 78, 79. Počkaj, to ešte dlhšie až do 100. Prepačte. Ja som si myslel, že tuto dole, vieš, 77 megabajtov, no tak to bude ono. A to nebolo ono, predstavte si, to nebolo. Takže ešte, dobre, 10%, dobre. Už počkáme. 100, yes, Grand Prix, čo si dáme, talianské jednoduché, opa, niečo nám buchlo. No tak ja som si bol trošku oddychnúť, však prečo nie, som si ešte bol som sa napiť, bol som aj na vecku, to som nemusel hovoriť. Kam má sa Abu Dhabi? Táto je Britishka, je to povedať, to je no. Ale podľa mňa to bude Silverstone, no ten taká najdôležitejšia trať tam. Nie, to je Singapur, kamo, ja si dám asi Taliansko. To je jednoduché, ne? To je jednoduché, ideme. What the fuck? Prepáčte sa, toto sa nič nedieje u nás doma. To sa vôbec nedie, len zvuk si stíšim vás. Mám trošku zvýšiť. Ideme. Nenabúraj, kámoška. Ideme. Bola prestavočka, bola. Musíme sa späť na trať. Poď, kámo, rozbehni sa. Rádigo. Poďme na dne. Poď. Menšia prestavočka z zažadie. Nepýtajte sama prečo. Asi si už pochopili, že je toto. Som si musel trošku hlas lebo tak sa mi to nepáčilo. Som si trošku musel sa potrápiť s tým. No a my už pokračujeme samozrejme ďalej. Musíme tuto brzdiť. Ten Javo je ešte slova, tako u nás strašne to bude, takže dobré videjka. Pozrite si do kanála, dajte mu aj odber. Dobré, som vám natáčajú jeden. Väčšinou Angličania natáčajú. Teraz sa Ujaja bude natáčať. Nice, takže ideme. Zatáčka. Dobre, nice. Strašne zábavné. Zabaví na niekoľko minút. Aké drifty, dobre, to už sa nemá robiť. A to ja viem, nemáme sa driftovať, ale keď to sa šmíga, tak sa musí ďakovať trošku, nie? Tu sa šmíga, tak sa môže sa to vyskúť. No to bolo nice. No,
20. Tak to musíme ísť napraviť, tak to ideme napraviť to. Ideme zase, poď. Ideme rejsnúť sa. No, je ako vždy na Monzu, kam som ja išla, udržuje miesto. My sa snažíme ho obehnúť. Neuveriteľné. Ne, musíme sa pozrieť. To sa to nedá. Ne, tak to sa to nedá. Poď, ideme, zrýchli. Dobre, zase tu nemôžem ísť ako, no zase trafí, no. Dalo ma do šmíku, nevadí, keď ma dalo do šmíku, nevadí. Ideme. Poď, koľko tých 17, no to je nič. Dobre, máme hotovo a teraz, že čo budem robiť, lebo som to pofejlil. Ideme zase, poďte, ideme zase, no. Continue, no poď už, nažítaj sa. No, ideme už. Som dosť sopol, aby sme to skipli. No, lebo by sme tu čakali na to, keď sa tu naloadinguje. Lebo sme leniví tu čakať. To aj vás by to nebavilo, tak to toho tu čakať. No a ideme. Gasli sa tam udržuje. Inak ho tlačíme. Nemyslel som tak. No, takže, advente. Dotkol kolies. Pozor! Už aj Magnusena máme obehnuté, lebo sme 18. No a to tam prejsť na čas. Ja už som robil túto úlohu, ale ja som už nedokončil. Lebo oni tu majú napad ten čas, to proste sa musí ponoviť. Žiadne stopky. A nemáme! Nikoho nevidí, trošku rýchlejšie. Jo, je veľký plán, ratakuj. Ale, Digo! No, už som sa rýchlil, no. My tak chceme odbehnúť. Teraz trošku pomal, ale nevybrzdí nás. Vlastne, že nás vybrzdí. A čo nie? Tak ho nastavíme. No, jasne, nastavíme. Nastavíme sa, mužka, no. Samovolka, no. Ratatujka na... Ne. Treba vytlačiť, čo? Ja som si tu vykočil, niekde by som snažil, ukončil by som toto video. Aha. Ty vole, pome už. Pome. Lawsona, neviem si to čítať správne. Lawson. Niečo také, niečo medzi. Možno niečo. Poď.
povedal som Leclerc, keď aj tu to už v tomto ročníku nie sú na závodníkov. No, teraz to pokašľal. Hej, ja som to pokašľal. Asi to ukončíme, alebo ešte dáme jeden rejsík. Dobre, skúsime ešte dať jeden, takže ideme, počkáme chvíľku. Tak, to si nevšimáte, to Stafford Media. Ja sa ja volám, lebo si neviem to na svoje meno, lebo nikdy sa si neviem to na svoje meno, a na sobie, ešte nepíšu dokumenty. Ešte nepíšu dokumenty, lebo ja to asi nedám. Samé brzdí. Takže ja som si naskladal, aby mi to samé nebrzdilo. A mi to samé brzdí. Zase musíme to trošku brzdiť, lebo už by som bol neviem kde, tam onej, v lesenie, by som tam bol strčený. Som bol že to my to nesplníme, lebo kamo, lebo čo? Ne, chodí rýchlo na tú trať. No, nedáme. My sme iba túto zatiaľ, takže to nedáme. Tak, nedáme to. Nič, nedáme. Nedáme to, končíme toto video, takže nech bude, že čus, pau, ahoj. No skoro sme to dali, ale my to nedáme, lebo čo? Lebo je až ten koniec ďaleko. A kamoši, tento ma tu musí vytočiť. Takže fakt dáme ešte raz, dáme ešte raz. No, ideme, kamo. Ideme, poď, musíme to už dať, kamo. Ja si to ešte nedám. Potom fakt, potom to už to ukončíme. Lebo nechcem vás moc zdržovať, a keď onej. Idete ráno do školy a chcete si toto pozrieť, lebo nestiete večer, lebo zase učiteľka vám dá veľa úloh. Takže si musíte usiť, lebo učiť, lebo je nejaká písomka, alebo diktát, alebo nejaké skúšanie, no. Môžete si to pozrieť, tak si to ráno pozriete, a ja chcem zdržovať. Ale ja to teraz už zdržal. Vytrať. Súkladka na sebe, takto sú senko. A akože nevybíjajú sa moc. Sú kam kvalitné, len neviem, ale teraz normálny názov, ale nevadí. Tak ako Dušan povedal, že nevie, stane dole, ale povedal, že je to bolo. Genius. Niečo také tam. Ja potrebujem ísť rýchlo, keď ide babka do obchodu, je more. Tej starčičku, o. Javo má dobré meno. Javo je better, nice, very good name. Ako nejaká babka. Tejto ne, skúšaj ako chlapca. Po anglicky, aké slovíčka, ne? Very good name. Takže povedal, že very good name. Kam ja to nedám, ja som kucht. Nedám to.
no to mi Dobre, ukončíme to. Chlapci a dievčence, majte sa asi. Ja to ukončím až v lobičku, takže som skončil. Ahojte, čaute ľudia. Čau.